Ahojte všetci! Dnes si povieme jednu šialenú teóriu o Stranger Things a o Eleven, ktorá vám môže otvoriť oči. Čo ak som vám povedal, že Eleven môže nevedome cestovať medzi paralelnými realitami, nielen do Upside Down, ale aj do alternatívnych verzií nášho sveta? V seriáli sme si všimli, že jej schopnosti často presahujú hranice bežného. Vie predvídať veci, ktoré sa ešte nestali, a jej sily sa zdajú byť silnejšie, keď je emocionálne vypätá. Teraz si predstavte, každý jej psychický výpadok alebo vstup do Upside Down môže zároveň otvárať brány do iných realít. Možno v jednej z týchto realít sa veci vyvíjajú úplne inak, a to by mohlo vysvetliť, prečo sa svet Stranger Things stále viac mení a stáva sa nepredvídateľným. A čo je najšílenejšie? Možno už teraz existuje verzia sveta, kde veci, ktoré sa stali v Upside Down, úplne prenikli do reality a my to ešte nevieme. Čo myslíte vy? Myslíte, že Eleven má schopnosti, o ktorých ani sama nevie? Napíšte mi do komentárov vašu teóriu.